Osej, kurva! Najmä ti! Osej, kurva, najmä ti, poď sem! Poď, natočíme Inovi. Osej, kurva! Bambo! Si najbaný jak zub! Už točíš? Točíš? Ešte. Pozdě. Osej, si najbaný jak zub! Tak takhle pařejí vaši kamarádi. Pozdravujeme Norberta Trusinu. Počkaj na Bamba. Ktorý má narodeniny, ktorý mal narodeniny včera. Slovenského času. Jsou trošku opilí, takže ty narozeniny slavili opravdu jako identifikovateľný obrazec na hlave. Pretože on má brutálnu jazdu, ale je to najväčší pán. Je to náš veľký kamarát, ktorý tu bohužiaľ není s nami, lebo je na dovolenke s kamarátkou. Prepáč. Ale chalani by ho tiež chceli veľmi pozdravať určite, lenže oni sú strašne najebaní, ale natoč ich. Dobré. Už mluvím po slovensky. Toto je Vili. Vili, pozdrav Nina. Seru starý. Na zdravie, na to ML-ko. Počkej, čo to máš? SL-ko starý. Ja potrebujem brzdu, Pozdravte Norberta do kamery. Daniel tiež ho pozdravuje. Viktis, pozdrav Nina. Takže serus, Ninko. Väčšia žila jak sval. Serus. Všetko najlepšie, Špice už vypnutý, to je. On ťa pozdravuje, keď nevie. To je najväčší pán tu na dovolenke. A čo nám povieš ty? Mojsej, povedz niečo Ninovi, ty kokot. Ne, Nino, nemôže ísť do piče. Adam, povedz Ninovi niečo. Ninovi povedz niečo. Nino Trusina, síce máš najmenší kokot v hre, ale mám ťa rád a chcem ti dať narodeninové video, túto s Irenkou. Irenka, ukáž prosím ťa úsmev. Ukáž úsmev, Irenka. K narozeninám. Že ty skurvený podpapučník si mali s nami. Áno. Mal si byť, lebo ešte boli dve voľné izby. Presne ale hovoríš. Si úplný čurák, si skurvisín, ale aj tak ťa mám rád a prajem ti najlepšie narodeniny. A dnes ešte natoč. Nínko, najlepšie narodeniny. Dúfam, že si užiješ v Taliansku a ne s nami, ty pičus vyjebaný. 3 kopčeky zmrzlení. A daj si 3 vyjebané. Jahodové. Vieš, tieto hodiny nekúpiš nikde, áno. Tie sú zadarmo pijeme, ty pičus. Na tieto hodiny mám kuratie, koľko chcem. Ty pičus vyjebaný. Divinu, starý, divinu. A ještě bychom mohli dát, tu znáte? Jak se jmenuje kamarád? Nino. Nino má narozeniny. Znáte to? Ne, my poznáme, že má happy birthday to you. My poznáme, že Nino to je homosexuál. Hej, homosexuál. Nino to je homosexuál. Hej, homosexuál. Starý, pozdrav Albi. Pozdrav Albi. Živio. Mnoga leta, živio.